Je zjazdu Meteory pasta na turistov. Precestoval som 7 hodín, aby som tu strávil dokopy hodinu a pol. No čo už, je to ďaleko a vedel som, do čoho idem. Cesto domov zastávka v reštaurácii s názvom Meteora Panorama, ale pozor, obed nie je v cene za jazdu. Po usadení ma prekvapí táto grécka verzia mazíkovej, ľačala na celú reštiku, aké tu majú výborné hryby. Podnik pekný s výhľadom na skaly, čo sa podpísalo aj na cenách jedla. Dávam si to najlacnejšie, čo ponúkali, za 13 eur mäsové gule paradajkovej omáčke a oni mi priniesli tento odžabaný tanier. Toto bola trochu podpásovka, po celom dni som sa vôbec nenajedol, ale za to chutilo excelentne. Po jedle nám ponúkli ešte mini nanúk ako pozornosť, dúfam, že bol zadarmo. A aj keď to celé bolo ako z rýchlika, tak som rád, že som tu bol, zážitok neskutočný. Ak vám to stačí takto, určite odporúčam, lebo ísť sem bez zájazdu pešo z mesta Kastraky by bolo náročné, ale nie nereálne. Určite by som sa sem ešte rád vrátil na dlhšie, no celkovo tento trip hodnotím na 3,7 bodov z 5. Sledujte.